Ahojte, som Anita Soul a som spevačka. Anitu Soul som zaregistroval prvýkrát, tuším, že to bolo v roku 2000, keď sme sa stretli v produkcii muzikálu Hamlet, kde spolúčinkovala. Už vtedy som si všimol, že má nádhernú farbu a že je veľmi talentovaná. Spolupráca s ňou pre mňa bola vždy veľmi profesionálna. Anita prichádza vždy dobre naladená a má zvládnutú svoju rolu, má zvládnutú svoju skladbu. Okrem toho, že je aj pekná, atraktívna, podľa mňa ju čaká veľmi skvelá budúcnosť. To je viac než isté. Ona je presne tá z tých, ktorých radím do tej kategórie, že 99% talentu, 1% drina a za to nemôžem, že tak spieva, ako spieva. Nie je to len o talente, je to o strašnej vytrvalosti, strašnej pevnej vôli a strašného talentu, ktorý má. A to, keď sklbíte dokopy, tak vychádza z toho Anita. Keď som prvýkrát počul meno, že Anita Soul, tak som bol veľmi zvedavý, že čo to bude, alebo že kto to bude. A musím priznať, že keď som zbadal to zjavenie, tak som sa na prvý pohľad zamiloval, že je to veľmi pekná osoba. No a ešte keď k tomu začala spievať, tak som odpadol. Čo povieš na Anitu? Sme radi, že je v tejto show, pretože je jedným z vrcholov projektu Thank You Michael. Minil názor? That's it. Ja si myslím, že každý človek dostal do toho vienka, keď sa narodil od Pána Boha nejaký dar a mali by to hlavne rodičia vlastne, kým je to dieťa malé, mali by to objaviť, že k čomu inklinuje to dieťa a ten talent potom rozvíjať a podporovať ho v tom. My pochádzame z hudobnej rodiny a hudba to bola u nás taká samozrejmosť a proste ja som chcela, aby obidve moje deti získali aj vzdelanie hudobné, aspoň tie základy. Mám súrodenca, staršiu sestru, o 5 rokov. A vlastne túžba po klavíri ma chytila vtedy, keď ju mama prihlásila na klavír a začala chodiť ona na klavír. Čiže ja som všetko chcela po nej opakovať, ako mladšia sestra, čo si myslím, že je úplne normálne. Chcela som sa jej podobať, takže vlastne preto som chcela ísť na ten klavír, lebo som videla, že ona chodí na ten klavír. Ešte 6-7, keď som chodila, tak dobrá, ale potom už, keď som začala tých 11 rokov, 12 Puberta. Rokov, už som išla von, tak vtedy som akože si pamätám také, že som akože búchala, kopala do klavíra. Je mi trošku ľúto, že som sa tomu klavíru nevenovala ešte viacej a ešte hlbšie. A aby som mohla vlastne aj na koncertoch na tom klavíri normálne verejne hrávať a popri tom spievať. A to obdobie tiež ešte príde. Ja by som sa chcela ešte učiť na klavíri, ešte viac. Mama a otec sú väčšinou teraz už takými divákmi, ktorí sa tešia, keď niekde vlastne vystúpim, alebo mám niečo nové, alebo mám nejaký koncert, alebo niečo nahrávam a sú prví, ktorí to chcú počuť hneď, že čo si to nahrala, ukáž, pustí nám to. A väčšinou musím teda povedať, že to vždycky teda pochvália. Že sa im to vždycky páči, čo robím a fandia mi. Ja som takisto mala svoje vzory, svoje hudobné vzory. V detstve to bol veľmi intenzívne Michael Jackson, ktorý nás teda nedávno opustil. Bolo mi to veľmi ľúto, lebo jeho muzika ma strašne veľa naučila a bola to pre mňa veľká osobnosť. Ale tých vzorov mám samozrejme viacej. Neviem, napríklad Stevie Wonder, Erika Badu a strašne veľa proste umelcov, ktorých milujem a ktorým som sa nejakú časť svojho života chcela aj podobať. Ale myslím si, že najdôležitejšie je nájsť si tú svoju cestu, takú tú svoju originalitu
A k tomu nám práve pomáhajú tieto vzory, aby sme si z nich to najlepšie zobrali a potom k tomu dodali to svoje vlastné. Strašne veľa som pracoval so spevákmi z celého sveta, na Slovensku, v Amerike a tak ďalej a tak ďalej. Ale musím povedať, že Anita Soul je pre mňa z jednou najlepších speváčok na Slovensku. A bolo to neuveriteľné proste objaviť takýto talent medzi nami. Anita Soul je nebezpečná, talentovaná speváčka. Som veľmi rád, že som ju poznal už v tých začiatkoch. Poznám ju od jej mladého veku až doteraz. Je fantastický sluchová, výnimočný talent na Slovensku a som veľmi rád, že urobila takýto úplne iný štýl, aký na Slovensku počúvajú. A spolupracovala aj s nami, s Kveťou Bendou, s mojím synom Igorom juniorom. A som veľmi nadšený, ten album je fantastický. V hudbe sa dá vyjadriť úplne všetko. Dá sa tam vyjadriť smútok, trápenie, neviem, radosť, túžba, čokoľvek. Čokoľvek sa to tam dá vyjadriť a dá sa to preniesť. Každý ten poslucháč, ktorý si vypočuje nejakú pesničku napríklad, tak sa v tej pesničke dokáže nájsť, lebo aj on to nejakým spôsobom zažil. Hudbu neoklameš. Proste taký, aký si, tak taká je aj tvoja hudba. To neznamená, že je zlá alebo dobrá, hej? To je proste strašne, strašne silno sa dá vyjadriť charakter v hudbe. What you've done, life is not the same. Oh, oh. You bring your love to me, lover. Bring your love to me, lover. You bring your love to me, lover, and better days. Keď som bola malá, tak som snívala o niečom, čomu som sa, možno že aj podvedome nejako, ale s usilovnou prácou a drinou proste som sa pomaličky, ale isto dostávala k tým svojim snom. A keď už som si jeden sen splnila, tak som začala snívať o ďalšom sne. Čiže vždy je dôležité naozaj si dať nejaké ciele životné, ktoré chceme dosiahnuť. Pretože to nás poháňa dopredu. Mojím takým dlhodobým snom bolo natočiť si teda svoje vlastné CDčko, ktorý sa mi teraz splnil, pretože som nedávno vydala debutový album. A som s tým spokojná, som rada, že to vyšlo tak, ako to vyšlo, ale už musím povedať, že hneď ako vyšlo, tak som si povedala, že idem točiť druhé CDčko. Že teraz môjim ďalším snom je točiť už druhé CDčko, trošku ešte iné, ako bolo toto prvé. A mám strašne veľa snov. Ja by som chcela ísť do zahraničia, vlastne vystupovať, chcela by som si urobiť turné po Sardínii, proste s kapelou, mám také sny všelijaké. Chcela by som ísť sa pozrieť do Ameriky, ešte som nemala tú možnosť ísť do Ameriky a strašne by som teda chcela už sa tam nadýchať takého toho muzikantského vzduchu, možno si tam aj zaspievať s tými miestnymi muzikantami. You know. Ja som hrdá na to, že som Rómka, že som rómskeho pôvodu. Mám strašne rada Rómov. A vždy som sa vlastne k tomu aj nejakým spôsobom priznávala, keď sa ma na to opýtali. A myslím si, že všetci Rómovia môžeme byť na seba hrdí, pretože sme veľmi talentovaní napríklad v hudbe. Dostali sme nadanie hudobné. Ja si pomôžem takou hláškou z filmu Príbeh z Bronxu a tam je povedané, že najhoršia vec v živote je premárnený talent, takže to je asi všetko. Ja som takisto v živote to nemala úplne ľahké. Vlastne od malička, od školy som zažívala aj nejakým spôsobom všelijaké rôzne útoky, keď sa v škole alebo v triede tvorili skupinky.
a otvorili sa dve skupinky a ja som nepatrila do žiadnej. Alebo proste mi nadávali deti, že som dvojitá menšina a tak ďalej. Čiže toto všetko som si prežila. A vlastne v showbiznise a v práci som takisto vždycky dvakrát musela viac dokázať ako nerómovia. Ale to ma vlastne posilnilo a o to lepšia som vždy bola. Je dôležité obklopiť sa ľuďmi, ktorí sú k nám úprimní a s ktorými sa cítime dobre. To je veľmi dôležité v živote, ja si myslím, pretože ľudia, ktorí sú k nám není úprimní, tak nám len berú energiu a vlastne zvádzajú nás na tú zlú cestu. Čiže je veľmi dôležitý okruh priateľov, známych a vlastne vyberať si priateľov. To je veľmi dôležité v živote. Možno, že sa to zdá, že to je blbosť, že to je jedno, či máš takého kamaráta, ale není to jedno. No ja osobne nepoznám nikoho, komu by drogy pomohli. Skôr si myslím, že ľudia, ktorí drogujú a berú drogy, to majú o mnoho ťažšie v živote a nemyslím si, že s drogami človek dokáže viac. Skôr si myslím, že ho to ubíja a že to není proste v jeho prospech. Je veľmi ťažké sa dostať z tejto závislosti, pretože človek musí mať, ja si myslím, že veľmi silnú a pevnú vôľu na to, aby vlastne s takýmto niečím skončil, čiže najlepšie je vôbec ani nezačať, pretože drogy nás naozaj nikam neposunú a nikoho ešte nespravili lepším a úspešnejším človekom. Sám v sebe človek musí mať vôľu dokázať niečím prejsť a dokázať niečo vyriešiť, pretože mne môže hocikto hovoriť hocičo, aj tak vlastne urobím to, čo sama uznám za vhodné, lebo vlastne máme možnosť rozhodnúť sa. Dostali sme možnosť slobodnej vôle a vždy je nejaká cesta iná. Čiže vždy máme na výber.